Nejde, tu som s tebou, nejdeš. Dobre môj? Som tu s tebou. Dobrý večer, dovolíme si vás privítať pri tejto peknúčkej príležitosti v tomto zdrobnutom kine. Moje meno je Rosaldo a budem... Počkaj, pomalšie, no si to vychutnaj si to. V tomto zdrobnutom kine. Moje meno je Rosaldo a budem vás prevádzať týmto jemným večerom. Aj keď sa mi smáli, že nevím čítať, tak tu teraz stojím a čítam tak, jak pán. Odejem tak dobre, že Saifa s Milošom Bubánom by sa pri mne cítili jak kokotkovia. Ďakujem. Žale. Sme veľmi radi, že ste prišli, pretože vám to všetkým do jedného kúruje na tie vaše trápaté hlavičky. To si nebuď nazvať. Dnes uvidíte dokumentky v Neskape. Turné skupiny Kontrafakt. Točil ho známy slovenský bisexuál Mystika. Sekundovala mu pritom jeho frajerka Kera bola celý čas páté kolo úvozu. Dobre. Turné zachytávala klasické, tradičné a spektakulárne spektakulárne okamihy. Týchto troch Jebem na to. Ďakujem. Ne, Bráško, počúvaj. Normálne klídek. Pozri sa, oni ťa majú rádi, chápeš to? Máme ťa rádi. Týchto troch napredaných, vytočených buzerantov na turné bol s nimi aj Momo a Slipo, ktorí nie sú dôležité a nikoho ani nezaujímajú. Ale boli tam, takže ich veľké brašové hlavičky sa tam minú. Ako druhý uvidíte videoklip pesničke Podzemie, točil ho tlstý, šušlavý Ronald, ktorý sa po večeroch prezlieka za ženu. Točilo sa prevárne v Košicách, v Rumunsku, tak sa príjemne usadte a vypnite si telefóny. Lebo keď tu niekomu zazvoní telefón, tak venku ho zrazím na prechode. Ďakujem pekne. Yeah! Ďakujem.